cti toho, komu patrí česť. Keď istý skladateľ vytvorí majstrovské hudobné dielo, mala by patriť česť za toto dielo niekomu inému? Keď istý bádateľ urobí ohromný objav, malo by sa cti dostať za to niekomu inému? Bolo by nanajvýš nespravodlivé ctiť za to toho, kto si nič nezaslúžil, a zabudnúť na toho, ktorému patrí česť. Svet toto všeobecne uznáva a preto ctí veľkých skladateľov a vedcov pre ich diela. Komu sa však zdáva česť za vytvorenie 8600 druhov vtákov, 4500 druhov savcov a 150 000 druhov kvetín? Ďalej za nespočetné druhy rýb a hmyzu? Ctia toho, ktorý ich stvoril a vybavil schopnosťou vytvárať najrôznejšie varianty ich vlastného druhu? Ctia toho, ktorý mohol vymyslieť a stvoriť v také mnohotvárnosti živých tvorov, ktorých tela vykonávajú tak rôzne funkcie a na ktorých sa uplatňuje toľko prírodných zákonov? Oslavujú toho, ktorý vytvoril toto množstvo najrôznejších druhov stromov, rastlín a kvetín v tak nespočetných farbách, tvaroch a veľkostiach, čo znova vzbudzuje v ľuďoch úžas? K ich hanbe znie odpoveď: nie. Svet síce dbá o to, aby uctieval ľudí, ktorí urobili niečo veľkého na poli umenia, literatúry a vedy, ale odmieta ctiť Jehovu Boha za jeho skutky, ktoré vykonáva. Obdivujú jeho diela, študujú ich, učia sa z nich, ale tvrdošíne sa zdráhajú preukazovať mu za to česť. Radšej sa zastávajú toho názoru, že tieto zázraky povstali a vznikli z ničoho. Aj keď úmyselne zatvárajú svoje oči, predsa zostáva v platnosti skutočnosť, že všetko živé vyšlo z Božej ruky. Aké veľké sú tvoje skutky, ó Jehova! Vo svojej múdrosti si ich učinil. Zem je plná toho všetkého, čo si stvoril. Žalm 104. kapitola, 24. verš. Nepripodobňuj sa nerozumnému svetu. Buď rozumný a cti toho, ktorému patrí česť.